Dobrý deň, ahojte, tu Ivana Sirotrade. V tomto videu sa pozrieme na technickú analýzu kryptomeny Dash a AV. Pozrieme sa na graf kryptomeny Dash, ktoré vidíme, že je tiež teda aktuálne v downtrende. Momentálne prerazila aj dôležitý level supportu, ktorý vidíme na tejto zóne. Čiže vidíme, že tu sme mali level supportu, momentálne však po prerazení máme tento level ako rezistenciu a najbližší level supportu máme na tejto hodnote. Čiže je pravdepodobné alebo možné, že cena pôjde ďalej dole k tomuto levelu. Keď sa však pozrieme bližšie, tak vidíme, že cena nám tu klesá v tomto downtrendovom kanáli. Momentálne však cena už túto trendovú líniu prerazila. Takisto si zaznačíme ešte aj túto downtrendovú líniu, aby sme videli tento klesajúci kanál. A ešte použijeme aj indikátor Volume Profile. A vidíme, že cena, respektíve na tomto leveli sa nachádza value low daného indikátoru. Čiže to je pekný entry point pre vstup do pozície long. Čiže keď teraz prejdeme na denný graf, tak cena sa nachádza teda pod týmto dôležitým levelom rezistencie, čiže je pravdepodobné, že môže ísť smerom dole. Ak by sme zachytili tento entry point, tak máme pekný, teda máme na short pozíciu k tomuto silnému levelu. Prípadne môže tu byť aj nejaké medzilevely, ale tie tu nevidíme. Teda uvidíme, ako sa cena bude ďalej vyvíjať. Čiže pokiaľ by cena sa vrátila späť k tomuto levelu, a opäť by sa otočila, môžeme opäť shortovať tento level. Pokiaľ by však cena sa dostala opäť nad tento level, tak tu máme veľmi pekný vstup do pozície long. Máme to teda veľmi dôležitý level, ktorý máme zaznačený z weekly pohľadu. Opäť pokiaľ sa poruší táto klesajúca price action a cena sa dostane nad daný level a takisto to máme ako value low level, takže toto máme veľmi pekný entry point do pozície long. Tu si môžeme nastaviť prípadne aj limitnú objednávku, čiže pokiaľ sem cena príde, objednávka sa nám spustí a take profit si môžeme dať teda opäť k jednotlivým medzilevelom alebo až k hodnote POC, prípadne tu vidíme hore máme value high, ale teda to je až ďaleký level, takže najskôr by sme si dávali take profit k týmto jednotlivým medzilevelom. Prípadne ešte keď použijeme volume profile na aktuálnu range, takisto vidíme, že objemy sú nad daným levelom, čiže opäť vidíme, pokiaľ cena prejde tento level, tak tu máme objemy obchodov, čiže tu môžeme hľadať pozície long a potom opäť tu dole pozície short. Takisto kryptomena AV sa nám nachádza na veľmi peknom dôležitom leveli. Máme tu takisto weekly pohľad na graf kryptomeny AV. A vidíme, že tu máme dôležitý level supportu. Takisto si ho môžeme teda takto označiť ako weekly level. A najbližší vrchný level máme ako rezistenciu, si môžeme dať napríklad na tejto úrovni. Alebo vidíme, že tu nám cena reagovala. Prípadne úplne taký silnejší level máme tu. Ale najbližší si môžeme označiť zhruba tento alebo teda tento. No a cena vidíme, že sa nám aktuálne tohto levelu dotkla, odrazila sa. Ešte si zaznačíme aj túto klesajúcu trendovú líniu. Vidíme, že cena nám tu momentálne v podstate falošne prerazila túto trendovú líniu. Tak tu si ešte označíme našu rezistenciu. A keď sa pozrieme na nižší časový rámec, tak uvidíme, ako cena reaguje. Takže vidíme, že z tohto levelu sa cena týmto dlhým knotom pekne odrazila. Je pre nás tento level pekný, dôležitý, nakoľko cena v minulosti jedenkrát, druhý, tretí, štvrtý, aj piatýkrát sa reagovala odrazom. Musíme stavať pozor, nakoľko pokiaľ cena už viackrát naráža na tento level, nemusí už tento level cenu podržať, čiže môže level aj samozrejme prepadnúť. Pokiaľ by však cena
znova prišla v tejto oblasti a odrazila sa a uvideli by sme stúpajúcu cenu, tak môžeme vstupovať do pozície long, respektíve opäť až kým cena prerazí aj túto trendovú líniu, bude to pekné potvrdenie pre vstup do pozície long ďalej k ďalšiemu silnému levelu. Čiže závisí teda opäť, ako bude cena reagovať na tomto silnom leveli. Pokiaľ sa udrží nad ním, môžeme vstupovať teda do pozície long k tejto trendovej línii, respektíve po prerazení trendovej línie, ako setup by bol break a retest tejto trendovej línii a môžeme vstupovať tu do pozície long. Čiže takisto aj tu je možné si nastaviť limitnú objednávku s stop lossom pod daným levelom a take profit k ďalším silným levelom, prípadne k vrchnej časti v podstate tejto vznikajúcej range. Takisto môžeme si ešte použiť aj indikátor volume profile. Takisto vidíme, že tu na tejto hodnote máme value low, POC, čiže aj tieto hodnoty, tieto zóny a levely môžeme používať pre vstup do pozícií. Viac podobných technických analýz kryptomien a obchodných nápadov pre obchodovanie nájdete v našej bezplatnej Discord skupine, kde nájdete aj trading signály a videokurs zdarma. Sledujte aj naše sociálne siete, všetky odkazy nájdete v popise tohto videa. Dajte nám prosím aj like a odber nášmu kanálu a budeme sa tešiť na vás pri ďalších technických analýzach. Dovidenia, majte sa pekne.